života chuť nám dáva kamarátka Mila. Kto to je? Kto to je? Kto to je tá kamarátka? Poviem vám to rýchlo skrátka. Školu odomýka kamarátka atletika. Nevadí jej dáš či zima, vždycky na čas obudí ma. Čím dospieva kohu solo, ja už beším tretie kolo. Každý deň okročiť maj, tiež by mi už zimnú hrali. Chuti mám však do sítosti, ísť ústretí výkonnosti. Čitanova v ľude dráč, v atletike Miloš Kač. Semko je náš superstar, a teraz pozor, nad ním je však činčár. Atletika!